Milé Ružomberčanky, milí Ružomberčania, volám sa Tomáš Jacko. V septembri to budú 2 roky, odkedy som sa do Ružomberka vrátil. Život v Anglicku a potom v Bratislave ma naučil veľa, ale doma je doma. Napriek tomu, že som bol fyzicky ďaleko, myšlienkami som vždy bol akoby jednou nohou stále doma pod Čebraťom. Sledoval som výsledky MFK a MBK, čítal som Ružomberský hlas, pozeral som na internete mestskú televíziu, ale aj Facebook aktívni Ružomberčania. A zaujímal som sa o všetko v našom meste. Aj preto si ma možno niektorí pamätáte vďaka povolebným komentárom v mestskej televízii. Poďme ale vážnejšie. Viacerí z nás, vrátane mňa, nie sme spokojní s mnohými vecami v našom meste. Či už je to čistota, životné prostredie, chýbajúca detská pohotovosť, nedostatok dobre platených pracovných miest alebo viaceré nedávne a staršie rozhodnutie doterajších primátorov a poslancov. Ale nevracal by som sa, keby bolo všetko len zlé. Práve naopak. Na Ružomberok napriek viacerým nedostatkom nedám dopustiť. Krásna príroda, rodinné prostredie a atmosféra, výborná poloha a nekonečné možnosti pre voľné chvíle a aktivity. Doteraz som voľby, ich výsledky a pôsobenie predstaviteľov mesta iba komentoval. Nastal čas, aby som ponúkol moje skúsenosti a zabojoval o váš hlas. Preto kandidujem ako nezávislý na mestského poslanca za Ružomberok. Som racionálny a hľadám vždy najlepšie riešenie. Snažím sa byť ľudský a slušný. Aj preto som okrem kritiky vždy videl v primátoroch a poslancoch a teraz aj kandidátoch predovšetkým ich silné stránky. Chcem zdôrazňovať to, čo nás spája, lebo to je základ pre budúcu spoluprácu a jediná šanca, ako dosiahnuť najlepší výsledok pre nás všetkých. Asi ale neprekvapím, že ako protikorupčný špecialista a vysokoškolský pedagóg v oblasti verejnej správy a regionálneho rozvoja, transparentnosti a boja proti korupcii mám svoje červené čiary. Nulová tolerancia voči korupcii a vlastným kšeftom. Postupne predstavím môj program a priority. Dúfam, že mi dáte šancu a ja spravím všetko preto, aby som vašu dôveru nesklamal. Ďakujem.